hoci? No, ten je dobrý, z vnútornej strany to, Ten je hodne lepší. Hodne Hodne lepší. lepší. Aj bolesť Všimnite si, že aký je, pamätáte si, aký bol krivý ten holub? Hej, ja si pamätám. No, ten je hodne lepší. No, ale neznamená, že na jeden krát to bude úplne super, pretože to je predsa 30-ročná vec. To by som nejak neriešil. Ako to koleno? Toto bolo. Toto koleno. No zatiaľ nepichlo. Zatiaľ Áno. Trošku zaškrípal, ale ináč... Máš z neho lepší pocit? Je, určite. Dobre, hrudná krčná chrbtica. To je v pohode. Včera som bol trošku ochytaný na tom atlase, ale je to dobre. Dobre, pokrci nohy. Trošku ti v tom bruchu s tým pohnem. Kebyže nie, čo sa deje, tak si robíš výlet do Mikuláša. Opravím sa to. Tak teraz mali sme v Bratislave tých 5, ale dali si výlet, prespali, išli sa ešte okúpať, akože a tak, no tak toto, keď si ďalšia. Keď navaríte, Peťa prídeš. Navaríme. Tak my máme také pohostenie, ako tu, nemáme až toľko toho, ale snažíme sa niečo tým ľuďom. Anička napečie, daj koláče, akože čas je to tak, alebo... Doba toho štieka na cestu. Ten obed. Ja myslím na obed. Obrička, pravá, uvoľne. Myslí si to. No. Štítna žláza ešte, ale to je... Tam je cesta. Tá, ale to je vec veľmi jemná. Na tej harmonizácii už som vám spomínal, že sa dostávam až na druhý, na tretí krát. Na druhej, na tretej terapii. Na prvý krát je to pomerne veľmi zriedka, pretože ten človek, keď už má poruchu hormonálneho systému, tak je celý, už je celý akože v nedobrom stave, to znamená, je s ním veľa roboty. Dobre, poď sa postaviť. Aký máš pocit z toho brucha? Bolí ťa tam niečo teraz? Neboli nič. Tak na dotyky možno, ale... Skús sa, prejdi sa ako tie palce. Palce sú v poriadku. Dobre, Už o mnoho menej dívam, sem tam mi popraská, to počuješ, ale to je skoro v členku. Dobre, no tak ja si myslím, že na to, že si bol na kurze, tak trošku je to lepšie. Aj na vojnu môžem ísť, ne? Ale nie niekde do Iraku. Dobre, nech sa ti páči. Tu je klasický prípad, keď je C7 zapuchnutá a je to úplne tvrdé a neviem, koľko rokov tu máš. No teď to vlastně po těch 3 měsících to takhle úplně jako se, jakoby až to vydalo. Až takto, nemala si to až tak. Teraz 3 mesiace. Teď. Niekto to má roky, viac rokov, takže toto svedčí o tom, na 99% je tu dislokovaná C7. Keďže neviem, kto ťa pozeral, tie dorzálne výdržky, keď ste si kreslili. Ja. Tu nakresliť, že kde to je, tak to je bez šance. Tuto potrebujete len vytušiť. Na ktorú stranu to je posunuté. Ukážeme si vlastne, že teda ten posun sa robí takto, zase ja to robím s týmto, alebo sa robí tak, že sa točí hlavou a drží sa ako z gornovky. Hej, že sa to takto robí. A potom ukážeme si ešte jednu techniku na uvoľňovanie toho medzipriestoru C7 TH1, kde sa vlastne ten človek bude dvíhať. Takže diagnostika tohoto je palpačne, úplne bez šance. Robia to maséri tak, čo nám vravili na minulých kurzoch,
Že to príde ten človek raz, druhýkrát, tretíkrát, oni to masírujú, až sa k tomu výbežku dostanú a už vidia teda, že je doprava, potom ho napravia. Ja keď sa na to pozriem nejako, tak vlastne vidím, že ako to asi je, na ktorú stranu tomu potrebujem dávať. No, chcem sa ťa opýtať, keď zatočíš tak hlavou, máš nejaké problémy tam, ťaháte to tam, alebo niečo? To je možná trošičku. Trošičku tak. Dobre, ešte skús takto. Takto robíš rukami. Ťaháte tam niečo tu, v tomto mieste? Ne. Niekedy to veľmi bolí, niekedy nie, a niečo to nebolí. Dobre, skúsiš ťahať hlavu dozadu teraz. To je takový, ako kdyby tam byl hlavně tam takový. Však tam to tam aj je. Dobre, dopredu nebolí No. nič. Tu vlastne ti zavadzia ten puch. Tu je. A to je hormonálna záležitosť, ne? Prosím? To je hormonálna. Toto je, to chcem akorát povedať. Toto sa volá dolský hrb alebo hormonálny hrb, pretože to má spoločné veľa s hormonálnym systémom, ale hlavne preto, že pri dislokácii stavca C7 sa vlastne chytá sternocleidomastoideus, tento sval, ktorý otáča krk, a on začne tlačiť na štítnu žľazu. Štítna žľaza tým pádom je nedobre prekrvená, nemôže byť dostatočne funkčná, ale celý ten hormonálny systém sa nabúra. Samozrejme, tých príčin je veľa, hej, to je prvom rade mozgová činnosť, riadenie a všetky tie veci, ktoré tomu predchádzajú, všetko má svoju duchovnú príčinu, ako sme sa rozprávali. Ale my keďže riešime technické veci, tak budeme sa snažiť vyriešiť toto. No, keď to ja robím, tak používam techniky nasledovné. Sadkaj si, Janička. Ktoré sa teraz pod pazukami. Pod pazukami sa ukryj. Dobre, sadni si. Ešte bližšie ku mne. No, to znamená, ja sa na to teraz pozriem. Tu je vyhodená ľavá lopatka. Okolo tejto lopatky nebolo tam nič. Nemá sa problém. Nie, môže. Musím. Takže ja tu diagnostikujem, že tá C7 je posunutá smerom tam. Takže teraz ho budem naprávať. Ja to robím takto, väčšinou takto. No, je to okamžitá reakcia energetická. Na čo sa je? Skús sa nadýchnuť. Ako sa ti to javí po tomto niečo? Cítila si niečo? No, uvoľní. Uvoľní. Vidíte, že keď sa presne trafilo na ten smer, tak sa okamžite uvoľnil, ja som to cítil energeticky, cítim to ja a Anička, ona to cítila tiež, lebo je dostatočne citlivá, ale väčšinou to nikto necíti. Dobre, skús ten krk dozadu, je to presne takisto? To bolo? Ne, je to uvoľní. Vidíte, za 2 sekundy a už je to iné. No, takže tak, daj sa bližšie ku mne ešte. No, dáš si ruky za hlavu. Tak. Teraz vám ukážem techniku, ktorou sa vlastne uvoľňuje ten medzipriestor. Ja ti to iba teraz ukážem, nič nebudem robiť. Hej? Tak sa chytím a iba ťa zdvihnem. Nič iné, len takto ťa zdvihnem. Tak, dobre? Skúsam uvoľniť, ako keby si spala, uvoľniť sa, uvoľniť. A už to tam tak prasklo. Takže takýmto jednoduchým spôsobom aj teraz tam riadne sa to uvoľnilo. Riadne. Necháme trošku vydýchnuť. Malo by sa ti rozjasniť aj v hlave. No, to je to tady teda. Toto ťa totálne blokovalo. Máš ju na starosti potom. Mohli teda mít na to i vliv ty léky, že mi dávají takové vysoké dávky hormonální. Tak 100%. Všetko pôsobí. Čo presne bolo tým spúšťačom, alebo čo presne malo nejaký dopad na to, to je ťažko povedať, ale tých príčin je vždy viac. Dobre, poď sa postaviť. Dobre, skús tak trošku sa prejsť. Aký máš pocit teraz o samej seba? No, je to hodně uvolněné. Já nevím, jestli to je tam vidět, ale to je úplně jako... Úplne to zmeklo. Jako kdyby to trošku jako by vypustilo, nebo... Mal som jeden taký prípad. Aha, áno.
vypustilo to. Ja si myslím, že tretinu to je menšie, okamžite. Minimálne tretinu to je menšie. Sa rýchlo to potom zmizne ten hrot. Videl som to pred očami, keď to odpuchávalo. Tá mamina bola s dcerou a hovorí, pozri sa, je to odpuchávalo, a bolo vidno, ako sa tam. Ale to je výnimočné, hej? Takže aj u Aničky takto, že to okamžite takto cíti, je to také zriedkavejší jav. Ale toto zásadným spôsobom ti to môže vlastne sa uľaviť. Môžete si zapamätať, že tá C7 bolo ju treba natrávať takto. Tu. Takže keď by náhodou, tak tu. Nemusí to tak byť, ale môže. Ja to ukazujem tým ľuďom až po druhom raze, ale neviem, či to vidíte, že to má akési inakšie témy. No na pocit je to opravdu úplný